A názov dnešného vyučovania je, že Boh hovorí k tebe. Je to veľmi vzrušujúce, keď som sa s tým zaoberal a študoval som verše, ktoré sa s týmto zaoberajú, tak ma to veľmi povzbudzovalo. To nadprirodzené, to, čo stvorilo svet, to, čo podržiava svet, to komunikuje Boh s nami a hovorí ku nám. Pre mnohých kresťanov je to mystické, transcendentné. A to, že ku nám hovorí veľký mocný Boh, slúži ku nám veľký mocný Boh. Potom sú niektorí, ktorí si myslia, že všetko to, čo počujú, to je Boží hlas a že Boh ku ním hovoril. A Biblia vyučuje, že vonku vo svete je veľmi veľa hlasov, ale celkovo môžeme povedať, že Biblia tvrdí, že Boh ku nám hovorí. Je veľmi dôležité počuť Boží hlas. Myslím si, že v živote každého jedného z nás je to kľúčové a je to dôležité. Musíme sa naučiť a spoznať z Božieho slova, že ako Boh ku nám hovorí. V liste Židom si otvoríme Bibliu, s tým budeme otvárať, s týmto veršom, dnešné kázanie, 1. kapitola, 1. verš. Kým zadáva mnoho ráz a mnohým spôsobom hovorieval Boh otcov v prorokoch, za týchto posledných dní nám hovoril v synovi. Čiže skrze svojho syna. Keď sa pozeráme do starej zmluvy, stará zmluva je vždy predobrazom novej zmluvy. Nová zmluva nie je pokračovaním starej zmluvy, je to úplne iná zmluva, úplne nová zmluva. Biblia vyučuje, že stará zmluva je predobrazom, čiže tieňom skutočnosti. Oplatí sa nad tým zamyslieť, že je to tieň tej skutočnosti, ktorá existuje. Tieň nemôže mať tieň. K tomu, aby niečo mohlo mať tieň, musí niečo skutočne existovať. To, čo vrhá tieň. Božie slovo hovorí, že stará zmluva bola napísaná pre naše poučenie. A budeme čítať aj zo starej zmluvy, je tam veľmi veľa vyhlásení. Aj v starej zmluve môžeme nájsť Krista. Bez starej zmluvy veľmi ťažké je pochopiť novú zmluvu a naopak to tiež platí. Nová zmluva, stará zmluva. Starú zmluvu môžeme pochopiť skrze vyhlásenie, ktoré dostávame zo slova Pána Ježiša Krista. Pozrime sa, keď už máme list Židom, tak si otvorme 18. 19. verš. Ale som si nenapísal, že ktorá je to kapitola. Čiže nenapísal som si kapitolu, iba verše, takže neviem povedať. Boh hovoril Adamovi, komu hovoril Boh prvýkrát. Keď Boh stvoril človeka, tak Boh sa prihovoril človeku a požehnal ho, povedal mu, že rozmnožujte sa a naplňte celú zem. Je veľmi dôležité, že Boh a človek boli v spoločenstve, žili v spoločenstve. Čo je charakteristickým znakom spoločenstva? To, že komunikujú navzájom. Ak nie je komunikácia, nie je vzájomná komunikácia, tak ani nie je spoločenstvo. Že Boh nás pozval do spoločenstva so sebou a so svojím synom. Ako toto spoločenstvo vzniká? Takže komunikujeme navzájom so sebou. Boh sa prihovoril k Adamovi, za chladných večerov sa spolu prechádzali a zhovárali sa. Toto je opísané v starej zmluve. Takýmto spôsobom to potom ustalo, pretože do sveta vstúpil hriech a skazil tento vzťah. Skazil nie len človeka, ale aj každú jednu bytosť, ktorú Boh stvoril. Samozrejme, Boh sa ani naďalej nevzdával, zaoberal sa naďalej s ľuďmi, neustále sa naďalej staral o človeka a pracoval na tom,
aby jeho plán vykúpenia bol zrealizovaný. Noého tiež požehnal, hovoril aj k Noému a jeho požehnanie bolo rovnaké ako požehnanie u Adama. Požehnaním od Boha je vždy prosperita a rozmnožovanie sa. Každá dobrá vec pochádza od Boha, nič u neho nechýba. Potom neskôr Boh povolal Abraháma, aj k Abrahámovi hovoril, prihováral sa k nemu, rozprával sa aj s Izákom a Boh hovoril aj k otcom a neskôr hovoril skrze prorokov, hovoril Dávidovi, Šalamúnovi a mohol by som ďalej menovať celú starú zmluvu. V celej starej zmluve to takto prebiehalo. Ale keď Biblia hovorí, že tá zmluva, v ktorej teraz žijeme, je o mnoho lepšou zmluvou, potom o čo jasnejšie a o čo častejšie musí hovoriť ku nám. A Jozuevi povedal Pán, toto veľmi často citujeme v poslednom čase, Jozue 1.8 už zrejme poznáme aj z pamäti, toľkokrát to už odznelo, ale je dôležité pozrieť si tieto verše. 1. kapitola 1.8 kniha Jozuova. Neuhne táto kniha zákona od tvojich úst, ale budeš rozmýšľať od nej vodne i v noci, aby si ostrihal a činil všetko podľa všetkého toho, čo je napísané v nej, lebo vtedy sa ti podarí tvoja cesta, vtedy budeš robiť múdre a rozumne. Aj tu hovoril Boh Jozuovi a dal mu kľúč, aká je cesta k prosperite, aká je cesta k víťazstvu, aká je cesta k úspechu. Ak počujeme od Boha a urobíme to, čo nám Boh povedal, tak Boh nás nebude viesť do neúspechu a na také miesto, kde by sme sa nechceli nachádzať. Pre Jozueho bolo dôležitým a kľúčovým, aby počul od Boha. Keď Židia putovali v púšti 40 rokov, Jozue bol ten, ktorý musel voviesť izraelský národ do zeme zasľúbenia. Sám od seba to ale nedokázal robiť a k tomu potreboval Božie vedenie. Naša situácia je rovnaká. Aj my si musíme privlastniť veci, panovať nad vecami a usmerňovať, riadiť veci v našich životoch. Ak to budeme robiť bez Božieho usmernenia, bez Božieho vedenia, tak sa dostaneme do slepej uličky. Ak si človek nevšíma, čo je Božia vôľa a ide podľa vlastnej hlavy, všetci sme to už v živote robili, tak koniec bude neúspech. Musíme porozumieť tomu, že keď nasledujeme Božie vedenie, tak bez rozdielu vždy získame dobré výsledky. Mohol by si povedať, že Ištván, veď tu boli tu proroci, ktorí nasledovali Boha, tam je napríklad Ján Krstiteľ a potom ho zoťali, tak potom čo? Aká je situácia s týmito ľuďmi? Božie slovo je pravda. Pozrime sa teda ďalej. A Ježiš rozpráva, vyučuje Jánovom Evangelium 10.27, veľmi dobrý známy verš. Evangelium Jána 10.27. Moje ovce čujú môj hlas a ja ich znám a nasledujú ma. Čiže Evangelium Jána, 10. kapitola, 27. verš. Môžeme to čítať už od 25. veršu. Ježiš im odpovedal a povedal som vám, ak neveríte, skutky, ktoré ja konám v mene svojho Otca, tie svedčia o mne. Ale vy neveríte, hovorí toto Ježiš farizeom, pretože nie ste z mojich oviec, ako som vám už povedal. A 27. Moje ovce čujú môj hlas a ja ich znám a nasledujú ma. Ježiš hovorí, že moje ovce počujú môj hlas, počujú moje slovo. Čiže Boh ku nám hovorí. Boh sa rozpráva s nami.
V 14. kapitole, ak sme už tuto v Jánovom evanjeliu, tak znovu rozpráva Ježiš o Duchu Svetom, ktorého nám pošle. A ja budem prosiť Otca, dávam iného tešiteľa, 16. verš, aby bol s vami na veky. Toho ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí, ani ho nezná, ale vy ho znáte, pretože prebýva u vás a bude vo vás. A 26. verš hovorí, ale ten tešiteľ, Svätý Duch, ktorého pošle Otec v mojom mene, ten vás naučí všetkému a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Ježiš povedal, že ja odídem a pošlem vám Božieho ducha. Toto sa aj udialo v deň letníc a hovorí, že on vás dovedie ku každej pravde. Učeníci vtedy možno nerozumeli a možno boli aj nešťastní z toho, že prečo Ježiš odchádza, nevedeli, kto bude Duch Svätý, nevedeli, ako bude vyzerať, ale predsa im Ježiš tvrdil, že to bude o mnoho lepšie. Učeníci počuli Božie slovo, počuli Ježišove slová. Boh pripravil o mnoho lepšiu budúcnosť, pretože v starej zmluve bola daná možnosť len prorokom, aby počuli Boží hlas, ale v novej zmluve je to dané každému jednému človeku a to je obrovská zmena oproti starej zmluvy. Boh sa prihovára ku každému človeku. Veľmi často sme sa rozprávali o rozsievačovi. Aj na 3 miestach sa o tom píše v Biblii, veľa sme o tom počuli. Lukášovi 8, Markovi 4. kapitole, v Matúšovi tiež. Teda Ježiš povedal, že toto je základom. A k tomuto nerozumiete, ako porozumiete ostatné podobenstva. To je základom všetkého. Že Božie slovo je semeno. A tak, ako som si čítal tento príbeh, znovu som si to prezrel a stále v tom niečo iné uvidím. V každých 4 pôdach je napísané, že ľudia počuli slovo. To je kľúčové, že oni počuli slovo. Ale predsa iba jediná pôda priniesla úrodu. Apoštol Peter rozpráva, že Božie slovo je neporušiteľné semeno. Je to také semeno, ktoré sa nikdy neskazí a neporuší. Nie je to zlé semeno, že by prinášalo nedobré ovocie. Aj vám sa už niekedy stalo, že sme zakúpili nejaké semeno, ale nebola dobrá úroda z neho. Toto sa nemôže udiať s Božím slovom, lebo Božie slovo je neporušiteľné semeno. Božie slovo vždy urodí dobré ovocie v každom prípade. Ja by som chcel by som vašu pozornosť upriamiť na to, že tí, čo počuli slovo, prečo je to tak, že 100 ľudí tu sedí, 100 ľudí počuje Božie slovo a predsa sa neurodí ovocie v ich živote. A potom klasický kresťan povie, že Boh ťa nechce požehnať. Nikde to ale nie je napísané, veď Boh všetko dal, Boh nám všetko dal a Boh chce, aby každý jeden človek bol spasený a došiel k poznaniu pravdy. Nič ti táto pravda nebude platná, ak to niekto nepočuje. Ak to ľudia nepočuje, ale ak to ľudia počujú, predsa im toto semeno, to slovo, evanjelium neprináša im dobré ovocie. Prečo? Že by to Boh nechcel? Nie. Preto, lebo oni udusia ten život, ktorý je v tom semene. V Božom slove je sila. Apoštol Pavol hovorí v liste Rimanom prvej časti, že ja sa nehanbím za evanjelium Krista, Rimanom 1.16, lebo sa nehanbím za evanjelium Kristovo, lebo je mocou Božou na spasenie každému veriacemu Židovi, predne i Grékovi. Zbaviť sa od každého útlaku diabla. Ľudia sa často rozprávajú tak, ako keby toto Ježiš nikdy nerobil.
je napísané, že on nás oslobodil, v liste Kolosanom oslobodil z moci temna, moci tmy a preniesol nás do kráľovstva svojho syna. On nás oslobodil, dal nám spasenie, sme slobodní a predsa vidíme to, že v živote ľudí to nemá žiaden prejav. My hlásame Božie slovo, modlíme sa za vás, aj dnes tu boli žiadosti o modlitby a vždy sme v jednej vôli a v jednej viere, ale predsa je veľmi dôležité, sú dve krajnosti v ohľadne počutia Božieho slova. Jedna krajnosť je, že vôbec nepočuje Boží hlas a druhá krajnosť je, že neustále počujem Boží hlas. Veľmi veľa hlasov je vonku vo svete. Ty môžeš počuť aj od diabla, môžeš počuť aj zo sveta. Ježiš vysvetľuje, že rozhodujúcim je Božie slovo. Veľmi často mi dávajú otázky. Aj minule sa ma niekto spýtal po mojej kázni a obsahovala táto otázka 5 falošných tvrdení. On sa nechcel pýtať, ale chcel niečo oznámiť, chcel ma poučovať o niečom a väčšinou takí ľudia chcú poučovať, ktorí nesúhlasia s Božím slovom. V tej otázke bolo 5 takých tvrdení, ktoré boli v rozpore s Božím slovom. Napísal som mu, že nedokážem potvrdiť tvoje hlúpe tvrdenia, ktoré sú v protiklade s Božím slovom. Ak mi niekto napíše, že Ježiš nás nevykúpil, lebo si myslí dotyčný, že lebo ak by nebol, lebo bol skriesený z mŕtvych, tak nás nemohol vykúpiť. Ak by býval zostal mŕtvy, tak by nás vykúpil. No, to je takúto hlúposť tvrdiť, nechápem. Je to na zaplakanie. Iba preto sa s vami chcem podeliť, že toto mi denne píšu ľudia, keď sa takto stávajú k Božiemu slovu. Áno, Boh ku nám hovorí skrze svoje slovo. V Božom slove sa vždy nachádza sila. List Kolosanom hovorí, je to dôležité pozrieť sa na to, že sa máme zakoreniť v ňom. Existuje určitý postup. Nie je to tak, nefunguje to tak, že z jedného dňa na druhý deň, keď sa zobudíme, všetko vieme z Božieho slova. Prvá úloha je prijať Krista, prijať všetko to, čo Ježiš pre nás urobil. Spasenie nám urobil veľmi jednoduché. Sme spasení skrze vieru. Je to z milosti, nemusíš k tomu nič prikladať. Ježiš Kristus nás vykúpil, on už vykonal všetku prácu, dávno ju vykonal. Čo je naša úloha? Kolosanom 2.6 hovorí, že tak ako ste prijali Ježiša Krista Pána, tak ďalej choďte v ňom. Jak tedy, ako ste prijali Krista Ježiša Pána, tak v ňom choďte. Mnohí boli znovu zrodení, prijali Krista a predsa je ich život neúspech. Nič nie je v ich živote na mieste, ich život je veľkým chaosom a možno, že keď ty prijímaš Krista, aj tvoj život je takýto, takáto je tvoja situácia. Keď som ja prijal Pána, tiež bol v mojom živote chaos. Toto sú fakty. Mohol by som to popierať, ale nemá to význam popierať to. Niektorí majú úplne zničený život, zničené zdravie, zničené manželstvo, zničené financie. Vtedy, keď príjmeme Krista, sme znovu zrodení, znovu zrodíme sa, tak sa stávame požehnanými od Boha. Ale možno z tohto požehnania ešte nič nie je vidieť. Ježiš o tom tiež rozpráva. Keď sa vrátim späť do o podobenstve o rozsievačovi, tak v Lukášovi hovoríme, že trpezlivosťou čaká človek narastanie toho semena. Že čo
prinesie úrodu, čo prinesie ovocie. Tá zem prináša ovocie? Nie. Semeno prináša ovocie. Prečo semeno prináša ovocie? Lebo v ňom sa nachádza život. A narastanie má určitú postupnosť. Keď začal chodiť s Pánom, ja som už bol Božou spravodlivosťou v ňom, bol som požehnaný, bol som uzdravený, ale toto nebolo vôbec viditeľné v mojom živote. A potom prichádzajú netrpezliví ľudia a hovoria, že z tejto Biblie nič nie je pravda, Boh ma nechce požehnať, Boh ma nechce uzdraviť a prichádzajú všelijaké výhovorky zo strany ľudí. Lenže musíme si brať za vzor Božie slovo, že trpezlivosťou, vytrvalosťou očakávajte úrodu. Má to určitý priebeh. Možno, že vy ste už sadili strom, sadili ste nejaké kvety alebo rastliny. Niekedy to nevyzerá veľmi. Niekedy to vyzerá dosť neúspešne. Niekedy jediným pohybom dokážeme zničiť tú rastlinu, ktorá práve začína rašiť. To, čo je najdôležitejšie pre rastlinu, je, keď púšťa korene. Vtedy nie je na vrchu nič vidieť, na povrchu nič nie je vidieť, ale korene sa zapúšťajú pritom už hlboko do zeme. Aj v duchovnej oblasti to prebieha rovnako. Keď my chceme mať ovocie, chceme prinášať ovocie, tak musíme prejsť cez túto postupnosť. Nesmieš stratiť svoju trpezlivosť, diabol ťa nesmie vykradnúť, nemôžeš dovoliť, aby ti diabol ukradol semeno. Prečo chce diabol ukradnúť semeno? Ak ťa okradne diabol od pravdy z Božieho slova, tak si premohnutý a tvoj život bude neúspešný. Diabol bude vždy bojovať proti pravde Božieho slova. Keď Ježiš hlásal Božie slovo, vždy sa niekto urazil. Rovnako je to aj u nás, keď my hlásame Božie slovo, tak sa vždy vyvoláva určitá reakcia. Prečo? Lebo je v ňom život. Farizeovia sa pohoršovali na Ježišových slovách. A učeníci mu hovorili, že veď sa všetci pohoršujú, ale Ježiš povedal, že odpusť mi, nechcem nikoho uražiť. Nie. Pravda ťa oslobodí. A nie každý rovnako prijíma pravdu. A toto ťa nemusí zadržiavať v tom, aby sme hlásali pravdu. Lebo ak ľudia spoznajú pravdu, pravda ich oslobodí. Lenže spoznanie pravdy, nie samostatná pravda, ale spoznanie pravdy. A Ježiš vôbec nebol úctivý voči farizeom. On ich mal ich rád ako stratených. A minulý týždeň sme o tam vynikajúcu kázeň. Veľmi sa mi to páčilo. Zastal Ježiš, sa rozprával s bohatým mládencom, rozprával sa so slepcom a rozprával sa aj s nadcolným. Ježiš sa zhováral s každým. Mnohí si myslia, že Božie kráľovstvo funguje ako kavovar. Hore hodíme modlitbu a dole vyjde výsledok, odpoveď. Ale Boh takto nefunguje. V Matúšovi 13. kapitole Boh rozpráva o Božom kráľovstve, hovorí o podobenstvách, ako funguje Božie kráľovstvo. Sú určité postupnosti, ktoré nemôžeme si nevšímať. Existujú fyzické zákony, existujú duchovné zákony. Vtedy, keď zasejeme semeno, zasejeme Božie slovo do nášho života, tak možno nič nie je viditeľné v našom živote. Keď rastlina púšťa korene, tak nevidíme nič na povrchu, pretože najprv
možno, že keď je na to malá hlina, tak rýchlo vyrastie aj von, ale keď je dobrá zem, kvalitná zem, tak najprv bude rásť dole, smerom dole, bude púšťať korene. A toto isté vyučuje Božie slovo, že k tomu, aby sme mali ovocie, aj my sa musíme hlboko zakoreniť v Božom slove. V Matúšovom 7. kapitole Ježiš hovorí, že múdly človek stavia svoj dom na skale. Kedy dávno nie tak prebiehali stavby ako teraz, že mali betón a urobili základy. Nie, oni najprv museli očistiť tú skalu od piesku a museli nájsť teda skalu, na ktorej postavili dom. Možno, že tí, čo si postavili dom na piesku, tak mohli začať stavať hneď, ale príde prvá búrka a všetko sa zbúra, ale veľmi veľa kresťanov takto buduje svoj život, že stavajú svoj život na povrchu, na piesku a nebudú kopať do hĺbky, nepôjdu do hĺbky do Božieho slova. Pevným základom, pevnou kotvou nášho života je Božie slovo a musíme nájsť túto pevné slovo, pevný základ. Je to práca, nie je to také viditeľné. Ja chcem stavať a popri tom rilujem smerom dolu, do zeme, hrabem dole, hľadám skalu. A my musíme tiež nájsť pevný základ. A nie je nič iné pre nás pevným základom, iba Božie slovo. Keď nájdeme pevný základ, máme na čom stavať. Nemôže stavať na svet, nemôže stavať na smeti sveta. Čo očakávame, že aby nás Boh požehnal a popri tom staviame tak ako svet. Mnohí stratia svoju trpezlivosť. Nezabudni, Božie slovo je neporušiteľné semeno. Nikdy nebude porušené a vždy prináša úrodu podľa vlastného druhu. Nemusíš mi rozprávať, čo si sadil do svojej záhrady, odkiaľ budeš vidieť, čo si sadil, ako budeš mať úrodu. Podľa úrody vidno, čo si sadil do vlastnej záhrady. To, čo teraz máš vo svojom živote, to máš preto, lebo si to zasial. Možno, že si sial v detstve, v mladosti alebo v staršom veku, ale v každom jednom živote sa nachádza ovocie a každé toto ovocie malo nejaké semeno. To semeno, ktoré si zasial. Božie slovo hovorí napríklad v Galatianoch 6. kapitole, že Boh sa nenechá vysmievať. Galatianom 6. Nenechajte sa pomýliť, neblúďte, Boh sa nenechá vysmievať, lebo nemýlte sa, Bohu sa nebude nikto posmievať, lebo čokoľvek seje človek, to bude i žať. Ak máme zlú žatvu, tak sa musíme vrátiť späť a obzrieť sa, pozrieť sa, že čo sme zasiali. Niekto rozpráva, že ja sa stále modlím a predsa neprichádza prielom, neprichádza požehnanie, neprichádza úroda. Poviem vám príklad, podobenstvo. Človek vyjde von na pozemok a pozerá, mal by žať, ale nemá tam žiadnu úrodu. A hovorí, že nechápem, prečo nemám úrodu. No a na jar si zasial, ja aj na to som nemal čas. Ako to vyzerá v duchovnom svete. Ja chcem zožať uzdravenie, chcem užať prosperitu, chcem zožať dobré vzťahy. Pozri sa, človek, čo si zasial. V duchovnom zmysle je to rovnaké. V duchovnom význame je to rovnaké.
Na každého jedného sa nás to vzťahuje rovnako. Božie slovo je pravda. Ak nezasejeme semeno, nebudeme mať žatvu. Môžeš sa modliť toľko, môžem sa modliť za tvoje uzdravenie dovtedy, kým sa ti zoderú vlasy na hlave, ale nepríde prielom, lebo sú také základné veci, ktoré nemôžeš obísť, nemôžeme ich obchádzať. Tu, keď počúvate Božie slovo, toto je vynikajúce, ale lenže nevyzerá, nechcem ťa sklamať, ale nestačí, keď Ištván a Attila namiesto teba študujú Božie slovo a ja nechcem nejako znížiť alebo zdegradovať význam hlásania Božieho slova. Toto ti môže veľa pomôcť. Môžeš dostať nejaký odkaz, z ktorého trošku vytriezvieš a rozpoznáš to, že nesprávne seješ. Ty o tom môžeš dostať vyhlásenie. Ale študovanie Božieho slova, skúmanie Božieho slova nikto nedokáže namiesto teba urobiť. Keď Božie slovo zaseješ ako neporušiteľné semeno do vlastného srdca, tak potom to semeno vyrastie a prinesie úrodu. Možno zo začiatku nič nevidíš, vidíš len povrch, ale korene sa už ťahajú smerom dole. Už 28 rokov študujem Božie slovo a Boh vždy ku mne hovorí skrze svoje slovo, prostredníctvom svojho slova. Vždy mi niečo vyhlási. Boh to takto naplánoval. Ty nečakaj nejaké hlasy, neočakávaj rôzne videnia. Keď si prečítaš každý druhý list Biblie, tak nie je to založené na nejakých nadprirodzených znameniach. Čiže ani ty si nezakladaj vieru na nadprirodzených znameniach. Napríklad Peter, 2. kapitola, 1. časť, 2. Peter 1.17, lebo dostanúc od Boha Otca česť a slávu, keď zniesla na neňho velebná sláva taký hlas. Toto je ten môj milovaný syn, v ktorom sa mne zalúbilo. Učeníci už tam boli prítomní a oni počuli Boží hlas. Boh ku ním hovoril. Boli tam prítomní, počuli to vlastným hlasom. A čo na to hovorí Peter? Aj máme pevnejšie slovo prorocké a dobre robíte, že máte naň obrátený svoj pozor, ako na sviecu svietiacu na šerom mieste. Keď sa my nachádzame v tmavej časti svojho života, tak vždy ako svieca je tam Božie slovo. Ak chceš, aby k tebe Boh hovoril, tak čítaj Božie slovo. Ak chceš byť uzdravený a bojuješ so zdravotnými problémami, tak ty musíš zasiať Božie slovo do svojho srdca. Na čom chceš založiť svoju vieru? Na viere niekoho iného. Dovtedy, kým sme boli kojenci, tak nám menili plienky, starali sa o nás, krmili nás. Aj na počiatku človeka, ktorý je začínajúci veriaci, je to podobne. Prečo sa na evangelizáciách udeje toľko zázrakov? Práve preto to. Áno, zázrak sa môže udiať hoci kde, lebo Boh ťa chce pozdvihnúť, chce ťa vytrhnúť, vytiahnuť z toho problému. Keď sa niekto už topí vo vode, tak tedy nepotrebuje naše rady a aby si ho učil plávať, ale potrebuje, aby si mu hodil záchranné koleso. To isté sa udeje. Dieťa moje, keď ty vieš, že je nebezpečné nevedieť plávať, tak sa prosím ťa už konečne nauč plávať. Treba urobiť potrebné kroky. Božie slovo je svieca, ktorá svieti. Boží duch je v nás. V starej zmluve toto nemohol nikto vyhlásiť o sebe. Tam cez prorokov mohli vedieť, že čo Boh chce. Museli ísť za prorokom museli ísť ešte aj král, aby vedel, aby sa dozvedel, čo má urobiť.
ale dnes Boh ku každému jednému svojho dieťaťu hovorí, ak sa v ňom nachádza Božie slovo, ak je v ňom tá svieca, ktorá svieti, tak ako tu Božie hovorí, že ako dennica svieti vo vašich srdciach, vediac najprv to, že niektoré prorocké slovo, proroctvo písma nedeje sa z vlastného rozlúštenia budúcnosti, lebo nikdy nebolo proroctvo vynesené vôľou človeka, ale Svätým Duchom súd znesený hovorili svätí Boží ľudia. Boží duch vás naučí všetkému. Potom nemusíš chodiť Niekto si povie, že keď ma Duch Svätý naučí všetkému, tak nemusím chodiť do cirkvi. Mnohí takto zmýšľajú. Boží duch to vie oživiť, čo sa nachádza v tebe. To, čo je v tebe. A v Božom slove sa nachádza sila. V semene sa nachádza sila. V uplynulých týždňoch som na chodníku videl, že ten chodník je taký vydutý. A viete od čoho? Koreň stromu, ten silný, tvrdý betón bol schopný ten koreň roztrhnúť. Ak v sile koreňa stromu je ak v koreni stromu je taká veľká sila, tak sa zamyslí nad tým, že v Božom slove je aká veľká sila. A ak to ty rozpoznáš, tak dokáže to rozbiť zámky, otvoriť dvere, oslobodiť ťa z každého súženia, z každého trápenia, lebo v Božom slove je taká veľká sila. Božie slovo je schopné zmeniť náš život. Prvý list Korinťanom 1.18. Prvý list Korinťanom 1.18 hovorí Božie slovo, lebo slovo kríža je tým, ktorí hynú bláznostvom, ale nám, ktorí dosahujeme spasenie mocou Božou. V čom sa nachádza moc Božia? V Božom slove. My Božie slovo musíme vysloviť. V prvom rade musíme do svojho srdca zasiať neporušiteľné semeno. Božie slovo to hovorí. Prvý list 2.2. Ako teraz narodené dieťatka, túžte po Božom slove ako po mlieku a na tom narastajte. Božie slovo je neporušiteľné semeno. Božie slovo je schopné toho, aby nám dávalo narastanie v každej oblasti nášho života. A potom, keď si otvoríme list Židom, toľko veľa je písané v Božom slove. List Židom dobre poznáte, 4. kapitolu, 12. verš, lebo slovo Božie je živé a účinné, ostrejšie nad každý meč dvojsečný a prenikajúce až do rozdelenia duše a ducha, klbov a špikov a spôsobené posúdiť myšlienky a mysle srdca. Božie slovo je takéto. Nie je miesto, kam by nedokázalo preniknúť Božie slovo a nevedelo vyvinúť účinok. Ak nezasejeme do svojho srdca Božie slovo, nenachádza sa v nás Božie slovo, tak nemá v nás čo pôsobiť. Ak hľadáš uzdravenie, tak musíš zasiať semeno do svojho srdca. Každé jedno slovo. Nájdi si všetky verše o uzdravení, rozmýšľaj nad nimi, nevadí, ak ich vieš naspamäť. Aj tak si otvor a čítaj to a uvidíš niečo také, čím sa ti Božie slovo prihovorí. Ty musíš vyčkať, kým sa ti Božie slovo prihovorí. Cez uplynulých 5-6 rokov sme si prešli všeličím a všeličo sme prežili a bolo, že ľudská rada vôbec nič nezahrala. Nedokázala nič urobiť. Ľudia ťa často manipulujú a možno to ani nerobia nejakým zlým úmyslom, ale podstatné je, že
ak chceme urobiť dobré rozhodnutia, k tomu potrebuješ mať dôverné, presné informácie. Veľmi často sme nevedeli, čo máme robiť, ale jedno sme vedeli. A ak sa to dnes naučíš, tak si neprišiel zbytočne, že máš jeden istý prameň a to je Boh a Božie slovo. Keď sme nevedeli, čo máme urobiť, tak sme nakoniec vedeli, čo máme urobiť. Čakali sme, kým ku nám Boh bude hovoriť. Kým sa ku nám prihovorí, že čo máme urobiť, aké máme priniesť rozhodnutia. Samozrejme, človek má vždy svoje vlastné nápady, ale napredovať dokážeme len tak. Veľmi veľa času som vtedy trávil v modlitbách a čítaní Božieho slova a možno, že ak pracuješ a chodíš do zamestnania, tak nemôžeš celý deň ty čítať Božie slova. Ale toto bolo také obdobie, keď sme nemali nič, nemali sme žiadnu inú kotvu, len Božie slovo. On nám pomáhal cez svoje slovo. A veľmi veľa ľudí sa obráti Mnoho ľudí ide k lekárovi práve na odporúčanie svojej rodiny, alebo nejde k lekárovi na odporúčanie svojej rodiny. My máme skutočne dobrý liek. 107. žalm. Nalistujme si 107. žalm, pretože je to nádherný žalm. Keď oni vyšli von z Egypta, keď boli vyvedení z Egypta, o tom to znie, Židia putovali a chodili dookola v púšti a hovorí Božie slovo, 17. verš. Nezmyselní trápili sa pre cestu svojho prestúpenia a pre svoje neprávosti. Ich duša si oškivila každý pokrm a priblížili sa až k bránam smrti. Ale keď kričali na Hospodina vo svojom súžení, zachránil ich z ich úzkosti. 20. verš. Znova a znova poslal svoje slovo a uzdravoval ich a vyslobodzoval ich z mnohej záhuby. Nech oslavujú Hospodina pre jeho milosť a pre jeho divy pred synmi človeka. Táto časť je nádherná. Božie slovo je liek. Tak ako fyzicky prijímaš nejaký pirín alebo niečo proti bolesti, môže sa stať niečo takéto aj v živote kresťana. Nemalo by sa to udiať, ale deje sa to. Božie slovo je rovnako liekom, ale ak nepríjmeš, nezoberieš si tento liek a očakávaš účinok, tak bude tento účinok? Nie, nebude. Rovnako je situácia s Božím slovom. Ak my nepríjmame Božie slovo, tak Božie slovo nebude vyvíjať účinok v našom živote. Veľmi jednoducho vám to hovorím, snažím sa teda jednoducho rozprávať. Nie je iná cesta. Jediná cesta existuje, táto cesta sa nedá obísť. Musíme si na ňu zvyknúť. Sú také zvyky, ktoré sú nedobré zvyky a potom tieto zlé zvyky musíme zmeniť. Možno, že by si mal schudnúť 15 alebo 20 kg, alebo možno by si mal pribrať 10 kg. Kto aký má problém. Viacerí sa tu teraz usmievate. Potom, čo robíme? Tak nebudem jesť. Dokedy vydržíš nejesť? Z vlastnej sily sa začneš namáhať. A čo potom zbadáš? Že otváraš dvere na chladničke. Koľky ste už takto boli, v takýchto topánkach ste chodili? Čo sa stane, ak sa opýtaš od Boha, že Pane, čo mám urobiť? Pane, ja neviem, čo s tým mám urobiť. Iba Ty mi dokážeš pomôcť. Prosím ťa, daj mi usmernenie, čo mám robiť. Čo je pre mňa dobré. A ver mi, že Boh ti to ukáže. A poukáže ti na to,
lebo u neho sa nachádza riešenie. Riešenie sa nachádza v jeho slove. Neexistuje taká životná situácia, kde by Boh nemal riešenie. Či je to pokazané manželstvo, alebo rodinné vzťahy medzi rodičmi a deťmi, vždy existuje riešenie. Lebo v Božom slove je sila na to, aby nás naprávala. Toto je veľmi úžasná vec. Vráťme sa späť do listu Židom. List Židom. Božie slovo tu rozpráva o niečom veľmi dôležitom, o čom by som sa chcel s vami podeliť. Toto bola 4. kapitola 4.2. Lebo aj nám sa zvestovalo evanjelium, ako aj tamtým. Podobne, toto sa pripája aj k rozsievačovi. Každej jednej osobe, každej pôde bolo hlásané Božie slovo, ale tamtým neosožilo slovo zvesti, pretože sa nezmiešalo s vierou tých, ktorí počuli. To znamená, že to nebrali vážne. Toľkokrát som to už počul. Ja to už viem. Už som to počul, už to viem o tom. Keď prichádza výzva, vtedy chceš žať, keď si nesial. Prišiel čas žatvy, prišiel čas uzdravenia. Ale nie je zasiaté semeno, nie je zasiaté Božie slovo, nemáš dobrý základ. Na hoci koho sa to môže vzťahovať. Nie sme zakorenení v slove. Nemáme pevný základ v slove. Kedy si sial, chceš žať, ale kedy si sial. Ježiš veľa o tom rozpráva. V Matúšovi 13. kapitole čítame o kúkole. Máš aj nepriateľa. A nepriateľ bude siať semeno. On nesie dobré semeno, seje kúkoľ. Prečo? Lebo chce udusiť dobré semeno, chce ho ukradnúť to dobré semeno. A keď do nášho života zaseje nepriateľ kúkoľ, tak to udusí úrodu a nebudeš mať úrodu. Lebo burina utlačí Božie slovo. Čo je to? Sme obkolesení mnohými informáciami. Pred 50 rokmi čítal som nejakú štatistiku, neviem nakoľko je to pravdivé, že Asýr za celý rok nedostal toľko informácií, koľko my dostávame za jeden deň. Toľko informácií sa na nás valí z každej strany. A keď sa do toho veľmi vžijeme, tak to skutočné semeno, to skutočné neporušiteľné, nefalšované semeno, tak úroda toho ostatného, toho kúkola, to udusí v nás. Každé jedno semeno má úrodu. Ak si nechal pole neobrovené, tak bude tam niečo rásť. Bude tam rásť burina. A neprijali by sme si žať burinu. Rovnako musíme držať pevne v rukách našu situáciu, musíme pevne držať v rukách pravdu. Matúš 13 som o tom rozprával, tam Ježiš v jednom podobenstve rozpráva o tom, že srdce tohto ľudu stučnelo. Čo znamená Matúš 13:15? Lebo stučnielo srdce tohto ľudu. Srdce, tým sa nazýva, teda označuje Božie slovo našu dušu aj nášho ducha spoločne. Niekedy je to len o našej duši. Čiže stučnielo, čiže nedokáže tak fungovať. Je na ňom veľmi veľa tuku. Počuli sme už aj o tom. Tomu sa dá prirovnať, to, čo Ježiš rozpráva. Ťažko počuli svojimi ušami ťažko počuli a svoje oči zažmúrili, aby snáď nejako očami nevideli, ušami nepočuli, srdcím neporozumeli a neobrátili sa a uzdravil by som ich.
maďarskom preklade je, aby som ich neuzdravil. Veľmi veľakrát som počul, že preto dotyčný nebol uzdravený, lebo ho Boh nechcel uzdraviť. To je klamstvo. Aj my máme na tom svoj podiel, obrovský podiel máme na tom, že čo sa deje v našom živote. Lebo Ježiš povedal, že z hojnosti srdca hovoria ústa. Dobrý strom rodí dobré ovocie. Podľa našich slov spoznáme, či sme pravdiví, či sme falošní. Čomu sa to dá prirovnať? Musíme mať nejaké merítko. A toto merítko je Božie slovo. Ak to, čo hovoríme, nie je v súlade s Božím slovom, tak to nepríjmame. Ak Božie slovo hovorí niečo iné, tak ten opak nebudeme prijímať, pretože to je kúkol, to je niečo také, čo neprináša dobré ovocie. Je veľmi dôležité, aby sme prijímali pravdu. Apoštol Jakub o tom tiež rozpráva v 1.22, hovorí Jakub 1.22, moment, Jakub 1.22 a buďte činiteľmi slova a nielen poslucháčmi, ktorí klamú sami seba. Jedna vec nie je otázne, či ku nám Boh hovorí alebo nehovorí. Ak chceš, aby tebe Boh hovoril, zober si Bibliu, modli sa a požiadaj Ducha Svätého, aby ti oživil Božie slovo v tvojom živote. Tak ako apoštol Pavol sa modlí v liste Efezanoch, že nech nám dá ducha porozumenia. Boží duch nám bol daný na to, aby nám pomohol porozumieť Božiemu slovu, aby sme dostali ducha vyhlásenia, ducha porozumenia, ducha vyhlásenia. A toho dáva Boh tebe, nie tvojmu susedovi, alebo nie tomu, kto sedí vedľa teba. Lebo Duch Svätý je rovnako Bohom ako Otec aj Syn. Keď Ježiš slúžil tu na zemi a Ježiš uzdravoval, tak to robil prostredníctvom Ducha Svätého. Vo Filipanoch 2. kapitole to čítame, že on sa vyprázdnil, úplne sa vyprázdnil zo svojej Božej podstaty, obliekol si podobu služobníka a bol poslušný až po smrť na kríži. A on slúžil mocou Ducha Svätého a každý zázrak, ktorý vykonal prostredníctvom sily moci Ducha Svätého. Vo Filipanoch hovorí, v Jánovom evanjeliu 14.12 hovorí, že veru hovorím vám, že ten, kto verí vo mňa, bude činiť rovnaké skutky ako ja, ba ešte väčšie, lebo ja idem k môjmu Otcovi. Prečo sa to môže udiať? Ten istý Duch Svätý, ktorý bol na Ježišovi, môže byť aj na tebe. Je aj na tebe. A mocou Ducha Svätého dokážeme zmeniť veci. Je to nadprirodzené, je to transcendentné. Ľuďom nebude pomáhať poznanie iba keď je to písmo. Písmo ťa zabije a duch ťa oživí. Skutky tela musíš ukrižovať a s prostredníctvom Ducha Svätého získavaš život. Boží duch je v tebe, Boží duch je na tebe a Boh ku tebe hovorí prostredníctvom svojho ducha. Dlhodobo, keď sa mnohí sťažujú, sťažovanie ti určite nepomôže dlhodobo. To, čo ti pomôže, bude to, keď začne siať semeno. Ak si dneska počul tento odkaz, obzri sa do Božieho slova. Čím skôr to začneš, tým skôr prinesieš ovocie, budeš rodiť ovocie. Mnohí by ste vedeli svedčiť, máte svedectvá, že Božie slovo prinieslo veľa zmeny do vášho života. Keď sme začali praktizovať, používať Božie slovo, keď sme začali konať to, čo Božie slovo hovorí, keď sme začali konať tak, že Božie slovo je pravda, vždy to prinieslo svoje ovocie.
bolo obdobie, keď rástli korene a potom odrazu sa objavilo ovocie. A to isté sa udeje aj teraz, keď začneme počuť Boží hlas, keď začneme konať to, čo Božie slovo hovorí. Keď si na chvíľku otvoríme aj knihu Samuela, aby sme si trošku pozreli aj starú zmluvu, čiže Samuelovú knihu, len nehovorí, či prvá alebo druhá, 3. kapitola, 3.1 si pozrieme. Tu bol Samuel povolaný do služby. Anna bola veľmi smutná a vtedy v tom čase, toto je stará zmluva, keď sa niekto chcel dostať Čiže v tom čase niekto, keď sa chcel dostať do Božej prítomnosti v starej zmluve, tak musel ísť do chrámu, do Jeruzalema. Anna išla do chrámu, išla k Bohu, siala semeno, modlila sa, kňaz Eli jej požehnal a povedal jej, že budeš mať dieťa, a ona tvrdila, že to dieťa budem venovať Bohu. A tak sa stalo, narodil sa syn a Eli bol veľkňazom, nie veľkňazom, ale kňazom. Jeho synovia boli žiaľ koruptní. Stará zmluva nebola obdobím milosti, hriech, po hriechu prichádzal trest, Izrael bol neposlušnosti, Izrael porušil zmluvu a 3.1 hovorí, že mládenček Samuel posluhoval Hospodinovi pred Elim a slovo Hospodinu bolo vzácne v tých dňoch, ale málo kde mal niekto prorocké videnie. Toto bolo dosť biedné obdobie. Je tam jeden národ, ktorý má veľa nepriateľov, od nikoho nemohli očakávať vedenie iba od Boha. A neprichádza vedenie od Boha. Toto je tragédia, lebo izraelský národ nedodržal svoju zmluvu. Nezabudnime, rozprávame o starej zmluve, o starom zákone. A toto má pre nás ale veľký odkaz. A odrazu stalo sa toho času, že Samuel 3-krát počul hlas, myslel si, že sa k nemu prihovára kňaz Eli, ale vtedy mu kňaz poradil, že ako má odpovedať tomuto hlasu. Dostal potom Samuel vyhlásenie, prichádzal súd na izraelský ľud, bol súd na Eliho dome, boli tam Filištínci, ktorí ich neustále okrádali a napádali a ohrozovali ich. 19. verš hovorí, že Samuel rástol a Hospodin bol s ním a nedal padnúť niktorému jeho slovu na zem. Ako fungovali veci v starej zmluve? V Božom slove bola rovnaká moc ako dnes. Nič nenechal padnúť na zem, ani jedno slovo, o čom Boh hovoril z Božieho slova. To je obrovské vyhlásenie. Poznal celý Izrael od Dána až po Beeršebu, že je Samuel verný a stáli za proroka Hospodinovi. Potom prichádzal vojna, keď skrze Samuela bolo vyhlásené, že prichádza súd na Eliho dom a obidvaja jeho synovia zomrú a zomrie aj on. Toto nie je nejaké evanjelium, nie je to radostná správa, ale chcel by som vám niečo ukázať. A prichádzali Filištínci a oni išli bojovať proti
Filištíncom a Filištínci mali tábor proti Izraelu, pobili Izrael a bojovali Filištínci a Izrael bol porazený a utekal každý do svojho stánu. 30 000 mužov padlo z Izraela 30 000 mužov. Toto je veľmi smutná situácia, keď ten ľud, ktorý patril všemohúcemu Bohu, ako to potom pohania, ako to prežívali. Moji bohovia sú väčší, lebo sme porazili Boží ľud. Ako je to potom? Keď sa ľud vrátil späť do tábora, hovorili starší Izraeli, prečo nás Pán zbil kvôli Filištíncom? Koľkokrát položíme aj my túto otázku, že ako sa mi toto mohlo stať? Veď ja som kresťan, som znovu zrodený, vo mne je Boží duch. Oni, keď počuli Filištíni hlas radostného kriku, povedali, čo je to, aký zvuk. A dozvedeli sa, že truhla Hospodinova prišla do tábora. Áno, že treba priniesť truhlu. Semeno nevyrastie za jeden deň. Čo robili dovtedy? Kde bola truhla Hospodinova? S čím sa zaoberali dovtedy? A čo sa udialo? A tak poslal ľud do Sila a doniesli odtiaľ truhlu zmluvy, Hospodina zástupov troniaceho na cherubínoch a boli tam obaja synovia Eliho s truhlou zmluvy Božej, Chofni a Pinchas. A stalo sa, keď prišla truhla zmluvy Hospodinovi do tábore, že skríkol od radosti celý Izrael veľkým krikom, takže dunela zem. Potešili sa. Prišla truhla Hospodinova. Teraz určite príde zmena. Čo sa stalo s Filištíncami? Oni počuli, nepriateľ počul, že je tam truhla Hospodinova. A Filištínci to počuli, koľké zázraky urobil Boh, ako pobil nepriateľov Izraela. Čo sa stalo? Oni sa prelakli, že teraz Izraelov Boh je v tábore a s nami je koniec. A aj v toto verili Izraelti, že určite vyhráme, lebo Božia truhla, Boží duch je medzi nami. Aj my takto rozmýšľame. Pred zajatím v Babylone tiež takto rozmýšľal babylonský ľud a povedal Ezechiel a Jeremia, že nehovorte, že Boží chrám, lebo Boží chrám vás nezachráni. Ale musíte dodržiavať zmluvu, musíte urobiť to, čo vám hovorí Božie slovo. To, že ty si kresťan, to, že ty si znovu zrodený, to, že Boží duch je v tebe, to samé o sebe ti nezaručí. Áno, pôjdeš do neba, keď odídeš z tejto zeme, ale tvoj život ešte nebude víťazstvom. Môžeš mať plno prehier v živote. A preto hovorí Božie slovo, že nebuďte len takí, čo počúvajú Božie slovo, ale aj čínte Božie slovo. My nie sme zvedaví na Boha, my už máme múdry telefón a máme umelú inteligenciu a my už všetko vieme a už Boha nepotrebujeme. A keď prídeme do slepej uličky, aj kde je Hospodinova kde je truhla, mal by som sa začať modliť. Filištínci si mysleli, že je s nami koniec, sú dve možnosti, buďme chlapi, buďme smelí. A oni pobili Izrael napriek tomu, že medzi nimi bola truhla Hospodinova. Zomrel Eli, zomreli aj jeho synovia a potom zobrali truhlu Hospodinovu do
zobrali do chrámu Dagonovho, oni postavili tam modlu a tá modla sa zvalila a oni potom Filištínci povedali, že no berme preč túto truhlu, my ju nepotrebujeme. Prečo? Lebo ľud bol neposlušný, ľud porušil zmluvu, nedodržal slovo od Hospodina, nekonal na základe slova Hospodinovho a preto mali prehru. A rovnaká je situácia aj v našom živote. To, že Boží duch je v nás, to je fakt, sme znovu zrodení, sme nové stvorenie Božie, sme Božími deťmi, ale odtedy môžeš mať, napriek tomu môžeš mať svoj život v ruinách. To ťa nezachráni. To sú mylné predstavy. Boh chce, aby sme vytriezveli a naozaj sa sústredili na Božie slovo. Boh nadprirodzeným spôsobom môže zasiahnuť do nášho života, ale základ je Božie slovo. Boh mnohokrát urobil zázrak, zrejme aj so mnou, zrejme aj s vami. Veľakrát sme to videli. Videli sme Pánovu ruku nad svojim životom, keď tam bol, keď nás zachránil, keď to nezáležalo od našej múdrosti, ale nevieme, že koľko anielov tam Boh poslal, aby nás vôbec zachránil. Už to je zázrak, že v detstve sme neumreli a že sme dospeli. Keď sa pozeráme na Božiu ruku, tak to vidíme nad vlastným životom, vidíme ju. Ale toto je základ. Základ je Božie slovo. Ak počujeme Boží hlas, počujeme Božie vedenie, tak predtým musíš dospieť. Keď budeš počuť Božie slovo, Božie vedenie, tak ťa to vždy dovedie k víťazstve. Jedno, že v akej oblasti tvojho života, je to jedno, že v akej si jame. Viete, existuje tragédia aj komédia. Tragédia, to je také účko, hej, keď niekto ide hore, áno, a potom padne dolu. A čo je opak komédia? Keď niekto veľmi zle začína a nemá nič, celý jeho život je v ruinách a ešte ide stále dolu smerom do jámy a odrazu Božia ruka zasiahne a vyťahne to hore. A toto hovorí aj Bože, chcem vám dať dobrý koniec. Boh nechce, aby sme padli. Ale k tomu my musíme urobiť svoj podiel. Lenivý kresťan nikdy nezíska víťazstvo. Toto sa vzťahuje aj na mňa, aj na teba. Keď si vyšetríš ten čas, keď budeš šetriť časom a nebudeš mať čas na Božie slovo. Darmo bude sedliak sa modliť deň pred žatvou, nech má dobrú žatvu, keď na jar nesial. Nebuďme takíto hlúpi, buďme o mnoho múdrejší. V nás sa nachádza Božia múdrosť. Kristova myseľ je naša. Veľmi ste ticho. Ak niekoho tu trafilo Božie slovo, jeden z vás som ja. Božie slovo je liek. Ak príjmeš liek, niekedy je liek horký, ale keď cítiš dobrý účinok, tak si radostný a tešíš sa. Dávame vďaku Bohu a ja som rád, že som vám toto dnes mohol porozprávať. Otče, ďakujem ti za tvoje slovo, ktoré mi dávalo svetlo, ktoré ma napráva malomyselného. Ďakujeme ti, Otče, že dnešný deň sme prijali tvoje slovo. A Božie slovo v nás narastá. Božie slovo sa zakorení a náš dom bude stáť. Lebo Božie slovo je pravda. A táto pravda sa uplatní v mojom živote. Budem rozkvitať a budem prinášať ovocie ako strom zasadený pri vode, ktorý nikdy nezvedne,
ktoré prináša svoje ovocie. Ďakujem ti, Otče, že skrze tvoje slovo sa stávam prosperujúcou a víťazím. A to je tvoja milosť. A preto ti dávam vďaku a tebe dávam slávu na veky vekov. Amen.